Ahojte, moje meno je Filip, nachádzame sa v Najšporte na Bajkalskej 2B v Bratislave a v dnešnom videu si ideme vybrať práve dámske lyže. Ideme si povedať o tom, aké najčastejšie chyby sa robia pri výbere dámskych lyží, akú správnu výšku si zvoliť, akú tvrdosť a potom samotný teda ten výber. Dámske lyže rozdeľujeme na 3 základné kategórie, takisto ako pánske. Máme lyže na veľký oblúk, takže obrakové, označované ako GS, Giant Slalom, lyže univerzálne, to sú jednoznačne tie lyže najpredávanejšie, k tomu si ďalej povieme, alebo teda lyže slalomové, lyže na malý oblúk. Poďme si rozobrať lyže na veľký oblúk, pre koho sú určené a akú výšku lyže si zvolíme. Lyže na veľký oblúk máme prevažne teda lyže skôr na tú upravenú tvrdú zjazdovku. Sú to lyže naozaj pre, poviem, že veľmi dobré technicky zvládnuté lyžiarky. Prevažne tie lyže sú naozaj už tvrdšie, kde už mám nejaké drevené jadro, poprípade nejaká karbonová výstuva s tým dreveným jadrom, alebo teda klasická sendvičová konštrukcia. To znamená titanál, drevo titanál a to sú naozaj lyže určené pre vynikajúce, poviem, že profi závodné lyžiarky. Lyže slalomové sú určené prevažne na upravenú zjazdovku, majú radi hraný Manchester, ale kto ho nemá rád. Takže tie lyže sú skôr takisto ako tie lyže na veľký oblúk, tvrdé, väčšinou majú drevené jadro, poprípade nejaká kombinácia s karbonom a klasika sandvičová konštrukcia, ktorá je určená pre veľmi dobré lyžiarky. Takisto majú radi fakt, že upravenú teda tú zjazdovku a máte zvládnutú veľmi dobrú techniku lyžovania. Teraz si ideme povedať o tých, poviem, že najpopulárnejších, najpredávanejších lyžiach, ktoré majú najradšej, poviem, že skoro všetky lyžiarky. Prevažne ich predávame okolo 90-95% lyží tejto kategórii a to sú teda lyže univerzálne. Lyže univerzálne sú za nás najlepšie z toho dôvodu, že viem jazdiť do obeda, keď to je fakt, že upravené, po obede, keď to už je rozbité, ale budem lyžovať nejakú jarnú lyžovačku, poprípade lyžujem s deťmi. Pustím si to aj niekedy rýchlejšie, niekedy aj pomalšie a to si k tomu teraz vysvetlíme. Predtým, ako si povieme o výškach, ako si brať správnu výšku lyží, ideme si ešte rozobrať tie naše univerzálne lyže, ktoré hovoríme, že sú ako najpredávanejšie, teda že prečo. Máme základné, poviem, že parametre pri tých lyžiach. V prvom rade, čo musím sledovať, je šírka lyže pod viazaním. To znamená, že tie lyže, čím sú širšie, tým budú komfortnejšie na tú lyžovačku na celý deň. Lyža šírka sa určuje teda väčšinou na päte na lyžiach, kde mám písanú špičku, tá sa píše teda v milimetroch. Potom mám stred, tieto konkrétne Salomony majú 76 mm, čo teda udáva to, že tie lyže sú univerzálne. Prevažne tie šírky, keď budem aj hľadať či už na e-shope alebo niekde v obchode nejaké lyže, tak ideálne hľadať lyže, ktoré sú širšie na 73 mm pod tým viazaním do nejakých 88 mm. Veľa zákazníčiek hovorí o tom, že tie lyže sú široké, že sa toho boja, ale nielen zákazníčky, aj zákazníci. Za mňa netreba sa toho vôbec báť. Ako náhle ja tú lyžu otočím a dám mu trošku na hranu, tak zase mi je jedno, aká bude tá šírka tých lyží. Zároveň áno, tie lyže môžu byť o niečo pomalšie, nebudú tak rezať ako slalomové alebo lyže na veľký oblúk, ktoré sú naozaj skôr na tú, poviem, že väčšiu rýchlosť. Táto lyža je naozaj veľmi komfortná, viem som zajazdiť aj menšiu rýchlosť, ale taktiež viem si to pustiť kľudne do rýchlosti. Všetko závisí od toho, aké je zloženie jadra. Ako si zvoliť správnu výšku lyže pri univerzálnych, slalomových alebo lyží na veľký oblúk. Poďme si povedať, akú výšku lyže potrebujeme pri lyžiach, ktoré sú na veľký oblúk. Môžeme si brať ako príklad Rossňovky LT označenie, takže long term lyže, lyže na veľký oblúk. Toto je zásadne ideálna výška lyže na veľký oblúk pre pokročilé lyžiarky, ktoré naozaj majú super zvládnutú techniku lyžovania. Lyžiarka, ktorá by chcela náhodou lyže na veľký oblúk, ale musí mať naozaj zvládnutú techniku toho lyžovania, tak minimálne tá výška tej lyže by mala byť približne ako pery alebo ten nos, to je ako keby nejaká tá zásadná výška. Pokročila, ako som spomínal, nejaké to obočie a expertky, alebo teda môžeme povedať, že naša Peťa Vlhová si zoberie kľudne tie lyže naozaj že vysoké. Teraz si povieme, ako vybrať správnu výšku lyže slalomových, taktiež skôr teda pre lyžiarky, ktoré majú zvládnutú dobrú techniku lyžovania a majú radšej raný ten Manchester, tú upravenú zjazdovku. Takže samotná výška lyže. Tá výška lyže pre tie začínajúce lyžiarky alebo mierne pokročilé, ktoré majú zvládnutú techniku lyžovania, tá výška je približne za mňa, že pery, ísť do toho až po ten nos. Lyžiarky, ktoré sú pokročilé, tak tá výška by mala byť približne, že nos až obočie. Výšku vyšších lyží slalomových by som ako keby v zásade neodporúčal, ale ten nos je ako keby ten štandard pre tie fakt, že veľmi dobre technicky zvládnuté lyžiarky. A teraz ideme povedať výšku lyže pri najlepších lyžiach univerzálnych, ktoré možno aj vás teda budú zaujímať. Zoberieme si ako príklad lyže Salomon, taktiež univerzálna lyža,
na to celodňové lyžovanie, či ten svah je do obeda upravený, po obede rozbitý. Toto je výška lyže pre naozaj skúsenú lyžiarku, ktorá naozaj bude mať veľmi dobrú zvládnutú techniku lyžovania. Zásadne ten parameter potom pre mierne pokročilú lyžiarku by som volil výšku lyže približne na nos, maximálne po to obočie. A ako začínajúci lyžiar naozaj, že začiatočník, mierne pokročilá lyžiarka, nemá zvládnutú veľmi dobrú techniku lyžovania, tak tú lyžu by som zvolil približne po tie pery, maximálne po ten nos. To je úplne štandardné. Pri týchto lyžiach my sa veľakrát stretávame s tým, že nám povedia zákazničky, že chcú lyže naozaj nízke, lenže tam to nie je úplne ideálne. Áno, pre toho, kto bude začínať, tak je super si zobrať takúto nízku lyžu, ale zároveň, ja keď sa zlepším ako lyžiar, po roku pojem trošku rýchlejšie, tá lyža mi nebude držať na tom svahu, nebude stabilná a potom si poviem, že mohla som si zobrať trošku vyššiu lyžu. Takže naozaj nebojte sa tých širších lyží a tých trošku vyšších, približne v tejto výške pre toho začiatočníka a naozaj, že spravíte úplne ideálny krok k výberu vašich nových lyží. Ale samozrejme, ak náhodou potrebujete poradiť s výberom lyží, sme to by sme vám poradili u nás na iSporte, po prípade kľudne aj telefonicky cez e-shop. Na e-shope zároveň máme veľmi dobré filtre na výber tých lyží, kde si naozaj viete navoliť to, že ako mám ja výšku a kde chcem lyžovať, takže aký terén, viem si tam navoliť teda, že chcem napríklad lyže univerzálne a z tých parametrov vám pekne ukážu vaše relevantné lyže, ktoré mal byť ideálne. Keď náhodou vám tam ukáže možno viacej lyží, naozaj nebojte sa nám zatelefonovať, napísať e-mail a my vám s tým veľmi radi poradíme. Teraz, keď už vieme niečo o kategóriách lyžiach, keď už vieme, akú správnu výšku potrebujem, samozrejme budem musieť vedieť aj akú tuhosť lyží budem potrebovať. Teraz si povieme niečo o tvrdosti pri slalomových a obrakových lyžiach. Ja lyžiarka ako začínajúca by som mala zvoliť po kompozitových lyžiach, lenže slalomové lyže sa zásadne nerobia kompozitové, takže sú skôr určené pre tých mierne pokročilých, ale teda by som povedal, že skôr pokročilých lyžiarkách, kde mám zásadne minimálne drevené jadro a potom to kľudne môže byť kombinácia dreveného jadra, môže byť kombinácia karbonu s dreveným jadrom, alebo teda klasická sendvičová konštrukcia, čo je titanál, drevo a titanál. Takže ja ako pokročilý lyžiar pri slalomových lyžiach by som si odporučil minimálne teda s dreveným jadrom, pokiaľ som naozaj veľmi dobrá technicky zvládnutá lyžiarka, viem to nakoniec naozaj nahrnúť tú lyžu, tak kľudne môžem zvoliť prevažne teda už tú najtvrdšiu kategóriu, zároveň musím mať nejakú silu, takže mimo lyžovania ideálne, keď aj niečo iné robím, že športujem, behám, bicyklujem, čokoľvek, a naozaj tá sila sa potom pretaví k tomu, aby som tú lyžu vedel ľahšie pretlačiť na tom svahu a bude lepšie držať. A teraz ideme na tie najlepšie za nás, to sú tie univerzálne lyže. Tak vlastne akú tvrdosť lyže si mám zvoliť, keď som začínajúca lyžiarka, mierne pokročila, alebo naozaj poviem, že vynikajúca expertka. Keď som lyžiar začiatočník, potrebovala by som lyže kompozitové, maximálne s dreveným jadrom. Za nás tie kompozitové lyže je to ako s výberom samotnej výšky lyže. Ženy chcú naozaj mäkké lyže, aby boli pomerne ľahké tie lyže, ale nie je to úplne ideálne. Aj keď som začiatočník a mimo toho som možno športoval aj niekedy predtým, tak verím to, že do pár dní sa naučíte naozaj veľmi dobre, minimálne dobre lyžovať a zvládnete nejak tú techniku lyžovania. Tým pádom tie kompozitové penové lyže, ktoré sú v zásade najlacnejšie, tam nebudú úplne vyhovovať možno o rok, o dva. Aj keď si začínajúci lyžiar, alebo teda lyžiarka, určite by som siahol minimálne po drevenom jadre, máme váhu okolo 50-60 kg, tým pádom tá lyža mi bude ideálna aj na začiatok, ale zároveň, keď sa zlepším ako lyžiar, tak mi tá lyža naozaj dlhšie vydrží. Tie lyže samozrejme budú aj drahšie, čo nie je možno úplne ideálne, ale máme tu taktiež pre vás aj možnosť požičania si lyží pre tých začínajúcich lyžiarov, kde viete prísť k nám do požičovne, viete si lyže požičať kľudne na jeden deň, na 2 dní alebo na celý týždeň. Po prípade máme požičovňu aj na celý rok, kde si viete požičať lyže, lyžiarky, palice, prilbu alebo okuliare. Univerzálne lyže pre pokročilé lyžiarky, tam zásadne to je tak, poviem, že taká najčastejšia kategória lyží, ktorú predávame. Prevažne teda tá lyža by mala byť ako keby už s tou tvrdosťou, s tou tuhosťou. Minimálne pre ženu, ktorá je pokročila, váha okolo 50-60 kg, je ideálne drevené jadro, to je ako keby ten začiatok. Keď mám váhu okolo 60, možno 70 kg, tak by som volil lyžu s dreveným jadrom plus kombinácia nejakého karbonu. Ešte spätne možno kategória 50-60 kg lyžiarky, ktoré športujú mimo lyžovania a sú naozaj, že dobre lyžujú, majú dobrú zvládnutú techniku lyžovania, tak by som taktiež zvolil lyžu kombináciou dreveného jadra plus ideálne s karbonom. To je taká ideálna voľba, nakoľko tá lyža bude tuhšia, bude stabilnejšia v rýchlosti a nebude vám potom vlastne špička triasť na tých lyžiach pri nejakých väčších rýchlostiach, takže bude dostatočne stabilná.
Pre naše vynikajúce lyžiarky, expertky, ktoré majú zvládnuť dobrú techniku lyžovania, by som volil lyže drevené jadro plus titanová platňa pozdĺž celé lyže, alebo kombinácia titanál, drevo, titanál. Kde tie lyže naozaj budú veľmi tuhé, ale už si vyžadujú, že musím tú lyžu naozaj vedieť pretlačiť či už váhou, silou a mať zvládnutú vynikajúcu techniku lyžovania. Na čo si dať pozor pri výbere lyží je tzv. Stena. Nájdete ju označenú na e-shopoch ako sidewall, to je bočná stena na tých lyžiach. To dáva tzv. Tuhosť tých lyží, je to torzná tuhosť. Tým pádom ja keď lyžujem, idem pretočiť lyžu do strany, keď si všimnete teraz vlastne ako keby nejakým štýlom točí trošku, tá lyža je mäkšia. Ako náhle ten sidewall by bol potiahnutý na 100%, tu je viditeľný vlastne iba podviazaním, čo znamená, že 50% sidewall je veľmi tenký. Keby ten sidewall bol tiahnutý pozdĺž celej lyže, tým pádom tá tuhosť by bola aj na špičke. Prevažne ten sidewall je vynikajúci alebo veľmi dobrý pri tých pokročilých lyžiarkách. Keď som lyžiarka začínajúca alebo mierne pokročila, stačí mi sidewall pod viazaním, aby tá tuhosť bola minimálne v tom preklone alebo v tom preklapaní tých oblúkov zo strany na stranu. Ako veľmi dôležitý parameter by som ešte povedal niečo o rockeri. Čo je rocker? Zoberiem si rovno tieto dvoje lyže od značky Salomon, spojím ich spolu a teraz si môžeme všimnúť to, že tie špičky, keď si pozriete, sa od seba skôr rozdeľujú. Tým pádom to zapričeňuje, alebo teda čo to vlastne je, pomáha to k ľahšiemu zatáčeniu na lyžiach. A samotná výška lyže pri takýchto univerzálnych lyžiach, ktorí ten rocker majú, tak sa dáva ako keby zásadne o niečo vyššia kľudne lyža, lebo reálna plocha, ktorá sa vám bude dotýkať svahu, končí v nižšom bode. To znamená, že tá lyža môže byť kľudne vysoká aj ďalších 20 cm, vyššia kľudne odo mňa, ale čo mám ja s tým, keď tá reálna plocha, ktorá sa dotýka svahu, je v tomto bode. Teraz vám ukážem vlastne, ako to reálne funguje na svahu. Takže ak mám tú lyžu na tom svahu a idem lyžovať, teraz mám nejaký bubon, to je moja ruka, tým pádom tá špička, ak je skôr vyhnutá, lepšie vie nadísť na ten svah a zásadne, keď teraz začnem až točiť, až v tomto bode mi začne lyža zarezávať. A to vlastne napomáha k tomu ľahšiemu točeniu. Takže lyže sme už úspešne vybrali, čo sa veľmi tešíme. A teraz prichádza samotné nastavenie. Keď si lyže objednávaš u nás cez e-shop, tak tie lyže samozrejme presne nastavím podľa tvojich potrieb. Stačí nám nadiktovať iba tvoje údaje, konkrétne teda lyžiarky, z váhy a aký si lyžiar. Čo týka tých údajov, potrebujeme údaj vedieť skeletu lyžiarky, je to v milimetroch, čo znamená, že je to od špičky po pätu dĺžka samotného skeletu toho plastu. Takže vždycky to nájdete z jednej strany, po prípade z vnútornej strany na lyžiarkách. Táto konkrétne má 315 mm, tým pádom si to vlastne presne nastavíme na samotné viazanie. Takže ak lyže kupujete cez ten e-shop, stačí nám vedieť jeden parameter, vašu váhu a samotnú zdatnosť lyžovania. V prípade, že si kupujete lyže u nás, tak lyže spravíme takým štýlom. Lyže ste si u nás kúpili, stačí nám priniesť iba jednu lyžiarku a lyže vám nastavíme priamo podľa vašich potrieb u nás na predajni. Je to samozrejme zadarmo služba, aby to bolo naozaj správne nastavené. Lyže na lyžiarke je veľmi dôležité mať správne nastavené. Ak nemáte náhodou tú možnosť, že ste u nás nedonesli lyžiarku alebo ste nám to nenapísali na e-shop, tak určite sa zastavte v jednom nejakom veľmi dobrom servise, kde vám to technickí pracovníci správne nastavia. Ak si stále nie ste istí pri výbere nových lyží, tak sa zastavte u nás v Najšporte, kde vám veľmi radi s výberom poradíme. Ak potrebujete poradiť s lyžiarkami, tak sa zastavte taktiež u nás alebo kliknite na toto video.